Áno, chcel by som odparkovať auto. Prosím? To sa teba pýtať nebudem, pán Dejan? Chcem odparkovať auto. Máte nejaký dôvod, prečo sa nebudem odparkovať auto? Zavolajte niekam. Je doma majiteľka? Je doma pani Bonišová? Prosím? A nech sa príde ukázať majiteľka bývalá. Ona môže rozprávať vôbec? Má povolené rozprávať pani Bonišová s ľuďmi?